Rádio Twist v koprodukcii so Slovenským rozhlasom uvádza 5. časť 6-dielnej dramatizácie ságy J.R.R. Tolkiena Pán prsteňov. Text Viliam Klimáček. Dramaturgia Ľuboš Machaj, Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Hudba Peter Mankovecký. Hudobná réžia Roman Žiaran. Majsterka zvuku Ľubica Olšovská. Technická spolupráca Lucia Tarbajovská, Andrej Kubík a Mária Paderová. Réžia Jaro Rihák. Titulnú pieseň naspievala Soňa Norisová. Osoby a obsadenie: čarodejník Gandalf Martin Huba, hobiti Frodo Dušan Cinkota, Sam Stano Dančiek, Pipin Rod Robert, Smiešok Miro Noga, Aragorn Boris Farkaš, trpaslík Gimli Ady Hajdl, Boromír Gondorský bojovník Jozef Vajda, Elf Legolas Richard Stanke, trpaslík Ori František Kovár, Glum Ibi Mega a ako hobit Bilbo Marian Labuda. Toto je história vojny o prsteň, ktorú som do veľkej knihy zapísal ja, Bilbo Hobbit. Zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Jeden prsteň všetkým vládne, jeden všetkých zhubí. Jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Na konci 3. veku sa spojili všetky národy Stredozeme, aby potlačili temné zlo, ktoré začalo pohlcovať ich životy. V ústretí nebezpečenstvám kráčali pôvabní elfovia, mocní čarodejníci, zástupy nedostižných jazdcov spolu s obrancami mocných veží. Takto naposledy spoločne povstali proti temnej moci prastaré národy veľkých ľudí a iných bytostí a s nimi aj my, malí hobiti. Nik nečakal, že osud vyvolí za toho, ktorý ponesie prsteň, hobita menom Frodo. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Toto je 5. rozprávanie z Veľkej knihy v podzemí Morie. Všetci hádam viete, že v Stredozemi sa opäť objavil prsteň, pomocou ktorého môže temný pán pokoriť všetko živé. Hobit Frodo s družinou chce tento vládnuci prsteň zaniesť do Mordoru a zničiť ho tam v plameňoch hory osudu. 9 odvážnych sa vyberá splniť túto beznádejnú úlohu. Na úteku pred vlkmi im ostáva najhoršia možnosť záchrany: zostúpiť tajnou bránou do podzemnej Morie, opustenej ríše trpaslíkov. Sú v úplnej tme a z Gandalfa prevravela bezradnosť. Priatelia, musíme prejsť celým podzemím. Brána, ktorou sme vošli, je zavalená. Tadiaľ už nikto nevíde. To nie je dobrá vyhliadka, Gandalf.
Pre nás, Boromír, je jediný východ na opačnom konci morie. Cítil som hore čosi hrozivé, keď som vstúpil do jazera. Vo vode bol odporný slis. Tie chápadlá z jazera vedeli, čo chcú. Ako prvé siahli po Frodovi. Kto nás v tme povedie? Snáď vy, Gandalf? Prečo nie? A trpaslík Gimli pôjde so mnou. Asi som jediný, kto sa v podzemí dobre cíti. Trpaslíci si podzemnú moriu postavili, nech nás teda jeden z nich vedie. Pozri sa, Aragorn! Gandalfova palica svieti! Opatrne, hobiti. Schody sú strmé. To je krása, pane. Hrot palice vyzerá ako prskavka. Rátam schody. Mám dobrý nápad! Najedzme sa. Typický Pipin. Čo je Frodovi? Ráta. 200 schod. Tu sa najedzme. Dajme si rod elfského miruvoru. Na vodu v podzemí si treba dávať pozor. Je tu veľa potokov a studní, ale môžu byť otrávené. Fľaše si naplníme, až keď výjdeme z morie. Koľko to bude trvať, Gandalf? Ak nezablúdime, do 3-4 dni. Toľko nocí strávime pod zemou? O chvíľu si zvykneš, Boromír. V mori nezáleží na tom, či je noc, či deň. Len aby sme nestretli s Girtou. Čepeľ môjho meča je matná. Zatiaľ sme v bezpečí. Aká by mala byť? Frodov meč ukovali elfskí kováči. Keď sú blízko Skirti, rozžiari sa. Vy, elfovia, máte naozaj dobré zbrane, Legolas. V podzemí je všetko naopak. Vonku boli snehové záveje a tu je horúco ako v lete. A čím pôjdeme hlbšie, tým bude teplejšie. Cítim prievan. V stenách sú vetracie komíny. Moji predkovia boli dvomyselní. Len či tí tvoji trpaslíci spravili aj dômyselný východ. Treba ho dômyselne hľadať, smiešok. Hej, Pipin. Ako Gandalf vie, kam ide? Ani trpaslík si nie je istý. Pozri, smiešok, ako si šepkajú. Nebojte sa, určite nás vyvedú von. Pozor! Pod nohami máte pukliny. Pukliny? Preskočte ich. Veď to sú... priepasti, Gandalf. Smiešok, netáraj a skáč. Ja táram? Ty tam skoč, Pipin, ak chceš. Ja mám skočiť? Netáraj. Uhnite. Idem prvý. Vidíte vy dvaja? Frodo je už na druhej strane. Dávajte si pozor! Je tam riadna hĺbka! Prečo ma strašíš, Frodo? Neboj sa, Pipin! Skáč! Sláva! Som celý! Strašná priepasť. Skáč! Veď je to len puklinka! Teraz si múdry, keď si už na druhej strane. To je zvláštne. Ako by som mal odrazu ostrejší zrak. Vidím lepšie aj v tme. Možno je to výsada toho, kto nesie prsteň. Každým krokom ma však ťaží viac. Visí mi na krku ako balván. Nepočujete nič? Nič, pane. Kroky. To sa ti iba zdá. Aj mne už tá voda kvapká na mozog. Nie. Ako by nás kto si prenasledoval. Ty nepočuješ nič? Legolas? Nie, Frodo. Ale som posledný, budem dávať pozor. No, čo mám robiť? Aj keď nechcem, počujem viac. Prekliatý prsteň. Stáť! Na toto miesto si nespomínam. Pred nami sú 3 chodby. A každá iným smerom. Mali by sme tu prenocovať. Vidíš tie kamenné dvere pod kvapľami? Pozor, Gimli! Nevieme, čo bude vo vnútri. Poďte sem, ale opatrne. Je tu studňa.
Mohli by ste do nej spadnúť. Bývala tu vrátnica na križovatke ciest. Kam ideš, Pipín? Chceš spadnúť do studne? Čo ťa do toho? Fúka odtiaľ mrazivý vzduch. Máš moju prikrývku, Pipín? Hneď! Čo to bolo? Nič, Legolas, len som hodil do studne kameň. Nie sme na výlete. Na budúce sa tam hoď sám. Aspoň nebudeš vymýšľať hlúposti. Veľmi ma to mrzí. Počujete? Možno si prebudil síly, ktoré mali ostať v pokoji. Nehnevaj sa, Gandalf. Za odmenu máš prvú hliadku. Dobrú noc, Pipín. Nebojte sa, spíte pokojne, som na stráži. No to asi nezaspím vôbec. Odpočinte si. Ja Pipinovi pomôžem. Aj tak nedokážem spať. Vďaka, Legolas. A už spí. Ach, tí hobiti. Spánok sa nám veľmi hodil. Už v 8 hodinu stúpame podzemnou cestou strmo nahor. A stále počujem za sebou kroky. Pohnú sa? Tak sa pohnem. Zastanú. Ak ja zastanem? Myslím, že som zvolil správnu cestu. Gandalf, tu sa začína podzemné mesto. Mohli v ňom bývať aj tisíce trpaslíkov. Už chápem, čo vás trpaslíkov sem stále tak ťahá, Gimli. Pred 30 rokmi sa náš vodca Balin vybral znova dobiť Moriu. Odvtedy nemáme o ňom správy. Myslíš, Gandalf, že ho stretneme? To sa neodvážim povedať. Musíme byť v obrovskej sále. Doprajme si trochu svetla. Úžasné. Steny sa lesknú ako čierne sklo. Sú tu stovky stĺpov, kráľovské priestory. Toto bývala veľkolepá ríša, Pipin, plná svetiel a lesku a slávy. A všetko je preč. Ako ďaleko sme od brány Morie, Gandalf? Teraz sme veľa poschodí nad ňou. Čaká nás dlhý zostup. Pre istotu nebudem viac svietiť. Hore bývali vysekané okná, ale vonku je asi noc. Bolo by nás vidno doďaleka. Tu muselo žiť trpaslíkov, pane. A každý z nich 500 rokov hrtlačil od rána do večera, kým to tu všetko vytvorili. Gimli, prečo ste to robili? Veď je tu tak temno. Svet mladý bol hory, zelené, svetlo mesiaca, čerstvo zrodené, potok aj kameň, bez zmien bol vtedy Durin, precitol. Horám a baniam mená dal, s prameňou vodu ochutnal a v zrkadlovom jazere uzrel sám seba v nádhere. Starobylá trpasličia pieseň, aj pán Bilbo nám ju často spievaval. Na tesanom tróne sedel kráľ, tam uprostred prenádherných sál so zlatou klembou. Po striebre chodili dvorania a na dvere vpísali mnohé mocné znaky. Svet krásny bol, hory pyšne stáli, za oných čias, kým na kolená padli, nad ríšou Durina oťaželi mraky. Určite tu dodnes ležia stratené poklady. Zošedol svet
Zostarli hory, nákovy nezvonia, oheň nehorí, mlčia harfy, kliny a kladivá, len temnota v sálach prebýva. Pochoval Durina sám jeho dom, tam v mori, tam cházať dům, dodnes smutný prievan vane, vyčkáva, kým nový Durin vstane. Gandalf, čo sa stalo so všetkým tým bohatstvom? Skirti Moriu vyplienili. V horných sálach nie je už nič a v hlbinách sa nik neodváži hľadať. Všetko pohltila voda, alebo strach. Počujete? Mne sa ten luk nepozdáva. Musíme rozostaviť hliadky. Prečo sa sem chcú trpaslíci vrátiť? Pre Mithril smiešok. Jedine tu sa dolovalo moríske striebro. Bývalo 10-krát drahšie ako zlato a drahokamy. Jeho cena je dnes nevyčísliteľná. Mithril. Tu v mori je posledná baňa na svete. Ani skirti sa ho neodvážia ťažiť. Mithril bol bohatstvom aj skazou trpaslíkov. Dolovali príliš chamtivo a hlboko. A vyrušili to, prečím museli nakoniec ujsť. A tým ohrozili aj nás, elfov. Čo vyrušili, pane? Beztvaré zlo. Durinovu skazu. Spomínam si, Gimli, že Bilbovi kedysi tvoji predkovia darovali brnenie z Mithrilových krúžkov. Brnenie z Mithrilu? To bol kráľovský dar. Nikdy som to Bilbovi nepovedal, ale má väčšiu hodnotu než celý Hobbitov dohromady. Ten pán Bilbo, ten teda bol. Však? Frodo vsunul ruku pod kabát a nahmatal Mithrilové krúžky. Zatočila sa mu hlava pri pomyslení, že nosí na sebe hodnotu celej hobitej krajiny. A vraj Bilbo mu to daruje len tak. A kto vie, či vedel, že je to taký poklad? Samozrejme, Frodík, že som to vedel. Vezmem si prvú hliadku. Ten buchot ma znepokojuje. Keď si pomyslím, že to narobil Pipin jedným kameňom. Aj bez kameňa by nás Moria spozorovala. Má v stenách stovky uší. Zasa tie kroky. Ako by v tme svietili čiesi oči. Aragorn, oči! Aj ja ich vidím. Nechcel som ťa znepokojovať, Frodo, ale čo si sliedi za nami, odkedy sme vošli do podzemia? Čo to je? Tvor, ktorý prahne po prstení, rovnako ako pán Mordoru. Glum? Pokúšal som sa ho chytiť, ale je veľmi prešíbaný. 100 rokov žil v podzemí. Nik sa lepšie neukrie v tme ako on. Tak prsteň by chcel. No počkajte. Čo to bolo? Bilbo nám chce povedať niečo o Glumovi, však? Veď ja som ho prvý stretol, či nie? Hádam, na to mám právo. Samozrejme, že máš, Bilbo. Tak počúvajte. Bude to už 80 rokov. Vtedy sa prsteň rozhodol, že Gluma konečne opustí. Skrýval som sa pred dažďom v jaskyni, v ktorej táborili skirti. Podarilo sa mi ujsť a naslepo som bežal labyrintom chodíb. A v jednej z nich som odrazu na zemi nahmatal náhoda. Celkom dolu bolo podzemné jazero. Býval pri ňom Glum, kedysi príbuzný hobitov, ale teraz zákerný živočích, ktorý v tme loví ryby a je ich celkom surové. Rybišky moje,
Špapávaš glumišek. Světlo nechce hore, tak oštartuj. Glum, glum. Dobrý deň, ak tu vôbec deň máte. Pošrime sa. Kto on je? Dá sa jesť? Odhadoval moje sily. Nebol si celkom istý, či by ma dokázal zahrdúsiť. Prečo by ťa chcel zabiť? Vydrž. Glum sa kedysi volal Smeágo. Jeho priateľ raz vylovil z dna rieky prsteň. Pršeň, dášek, daj nám ho, máme narodeniny. Ale Glumov priateľ sa prsteňa, ktorý našiel, nechcel vzdať. Ako sa k nemu dostal? Isildur, gondorský vládca, ktorý ho naposledy nosil, bol pred vekmi zabitý práve pri brehu tejto rieky. Prsteň sklzol do vody a klesol na dno. Ale nám sa prsteň strašne páči. Bude náš. Náš? Náš! Tak Glum zabil svojho jediného priateľa a vzal si jeho prsteň. Rýchlo zistil, že má veľkú moc. Zneužíval prsteň, neviditeľný, všade sliedil, škodil všetkým, až kým ho z rodnej osady nevyhnali. Zatrpkol na celý svet a vzlikal iba svoje... Nepotrebujeme nikoho, len nášho milášika. Ušiel do jaskýni. V tme sa mu veľmi zapáčilo. Preto bol prsteň pred pánom Mordoru 10 ročia skrytý. Pošrime sa. Kto on je? Dá sa jesť? Som hobit. Neukázal by si mi cestu von? Musí o cestu hrát. Ak vyhrá, ukážeme cestu. A ak prehrám? Tak ošieme. Viete, ako hobiti milujú hádanky. Tak som mu dával najťažšie, aké som poznal. Ale Glum všetky uhádol. Už som sa videl na pekáči. Už nevieme nič? Žiadnu hádanku? Počkaj! Čo mám vo vrecku? No čo má vo vrečku? To nie je hádanka. No čo by mal mať vo vrečku? Niečo naše? Kde máme našeho milášika? Šlodej! Čo bral milášika? Náš prsteň! Situácia bola beznádejná. Šlodej! Glum ma už nechcel zabiť len kvôli hladu, ale aj kvôli prsteniu. Brat mám milášika! A vtedy sa to stalo. Keď som sa pri úteku potkol, ani neviem, ako mi ruka vklzla do vrecka a prsteň sa mi náhodou nastokol na prst. Glum ma už dobiehal. Schúlil som sa pred úderom, ale on prebehol okolo mňa a stratil sa v tme. Prsteň ma urobil neviditeľný. Nenávidíme ho, chobita! Na veky! Na veky! Nenávidíme chobita! Vtedy som pochopil, akú vecičku som získal. Vstávajte, už svitá, musíme ísť. Ako to, že je tu svetlo, Gandalf? Vysoko v skale sú predsa okná. Dnes by sme konečne mali nájsť veľkú bránu a výjsť von. Pochybujem, že sem niekedy náš kráľ Balin dorazil. Zatiaľ sme nenašli žiadne nové stopy po trpaslíkoch. Uvidíme, čo bude ďalej. Gandalf, sú tu 4 východy. Kadiaľ? Určite nadol. Počkajte, niečo som objavil. Akúsi kamennú tabuľu. To je nárobok. Sú doň vyrité slová našim starodávnym písmom. Prečítajte ich, Gandalf. Stojí tu Balin,
syn Fundinov, pán Morie. Balinov hrob. Toho som sa obával. Všade pri stenách sú rozhádzané, rozťaté štíty a príľbice. Polámané sekery a šable z kirtov. A pod nimi to sú kosti. Našiel som akúsi knihu. Je na poli zhorená. Je to kronika Balinovho ľudu. Históriu boja o podzemnú Moriu zapísal kronikár Ori. Počúvajte. Vyhnali sme skirtov z veľkej brány a stráž. Slová sú tu rozmazané. Veľa sme ich usmrtili v jasnom slnku, ale... Ďalšie riadky opäť nedokážem prečítať. Nedá sa to vylúštiť. Potom tu stojí... Balinov trón sme umiestnili v komnate Mazarbul. Mazarbul? To je komnata záznamov, Frodo. Práve v nej stojíme. Táto strana je celá zničená. Až tu ďalej. Balin sa stal pánom Morie. Našli sme Mithril, dobre kujný. Oin obsadzuje zbrojnice na vrchných poschodiach. Ísť k bránam cez Minie. Posledné strany sú napísané takmer nečitateľne. Ori sa musel veľmi ponáhľať. 10. novembra padol Balin, pán Morie. Šiel nazrieť do zrkadlového jazera. Zastrelil ho skirt, ukrytý za kameňom. Mnoho ďalších od východu po pritoku rieky. Zatarasili sme bránu. Dúfam, že ju nadlho ubránime. Chudák Balin svoje kráľovstvo neudržal ani 5 rokov. Ešte posledná strana a kronika sa končí. Vyzerá to, že ich koniec bol krutý. Nemôžeme von. Dobili mostík a druhú sálu. Chápadlá vo vode dostali Oíno. Jazero pri západnej bráne je až pri stene. Nemôžeme von. To je koniec. Už prichádzajú. Takto sa teda skončil pokus trpaslíkov znovu dobiť Moriu. Gimli, tu máš knihu. Kronika patrí vám, trpaslíkom. Nech náš kráľ Balín odpočíva na mieste svojich otcov. Kadiaľ sa teda vyberieme? Toto je komnata Mazarbul, 21. sála. Sme 6 podlaží nad bránou. Pozrite, čepeľ môjho meča svieti. Blížia sa skirti. Zaskočili nás ako Balina. Gandalf, nemôžeme von. Uvidíme. Dajme pod dvere kliny. Nie, Aragorn, druhý východ nechaj otvorený. Prebijeme sa tadiaľ. Je nás málo. Ešte nezatvárajte. Kto prichádza rušiť odpočinok Balina? Pána Morie. Za dverami je celá armáda skirtov. Odporné chlpaté príšery. Temný pán Mordoru dokonale ovláda ich vôľu. Sú jeho poslušným nástrojom. Videl som aj krutých mordorských skurutov. Držia štíty s ohnivým okom ich pána. Mordorský vládca ich poslal naisto. Tadiaľ nemáme šancu. Ak prídu aj k druhým dverám,
Zomrieme tu. Z tej strany zatiaľ nič nepočuť. Chodba za dverami vedie dolu. Musíme však Skirtov aspoň na chvíľu zadržať. Naučíme tie obľudy báť sa komnaty Mazarbúr. Rozbili dvere. Poďte! Moje šípy si už hľadajú cieľ. Sem sa! Moja sekra je svetná. A môj meč hlavný. Zahovitou! Moje šípy hľadajú cieľ. Utekajú. Kým sa spamätajú, musíme preč. Keby som tam bol, keby som mal namiesto kroniky meč, ako rád by som priateľom pomohol. Najmä vtedy, keď do komnaty skočil kapitán Skirtov v čiernom brnení a jeho kopia zasiahla Froda do pravého boku a hodila ho k stene. Pane, čo sa vám stalo? Rýchlo sa, máme poslednú možnosť. Utekajte. Ja odnesiem Froda. Bežte. Som v poriadku. Nie ste zranení, pane? To je zázrak. Myslel som si, že si mŕtvy, Froda. Taký zásah kopiou. Trochu ma bolí bok. Nechce už preč. Dolu ma chvíľu počkajte, ale ak neprídem, pokračujte ďalej. Gandalf, nemôžeme ťa tu nechať samotného. Tu už meče nepomôžu. Chodte za Boromirom. Za mnou! Dolu po schodoch! Pomôžem vám, pane. Naozaj vládzem chodiť sám. Tu počkajme na Gandalfa. Čo sa tam deje, Legolas? Schody sú zavalené. Ale Gandalf ide. Tam hore som narazil na rovnocenného protivníka. Stratil som veľa síl. Poďme, kým nebude neskoro. Už by sme mali byť na úrovni brány. Nevládzem. Musím si odpočinúť. Gandalf, čo sa hore stalo? Nezažil som dosiaľ takú výzvu, Gimli. Čo si vstúpilo dnu aj napriek môjmu zaklínaniu. Bol to strašný boj. Steny sa zosunuli a zasypali celú komnatu. Balin je teraz hlboko pochovaný pod kamením Morie. Verili sme, že to dokážete, Gandalf. Ešte nikdy som nebol radšej, že počujem tvoj hlas, Frodo. Som len trochu doráňaný. No, vedel som, že v tomto hobitovi je viac, než je na prvý pohľad vidno. A ja som vedel, že pred Gandalfom mitrilové brnenie neutajíme. Nerozumiem tomu. Taká rana by prepichla aj 3 bojovníkov. Svetlo! Za nami je svetlo! Je červené. Cháš. To slovo si Skirti stále opakovali. Cháš? Čo znamená cháš? Oheň. Pripravili nám naozaj vrelé privítanie. Keby sme šli hlavnou cestou, tu by sme určite uviazli. Oheň by nám zahatal cestu. Teraz leží medzi Skirtami a nami. Plamene ich hádam zastavia. Obávam sa, Gimli, že je tu aj čosi horšie než oheň a Skirti. Idú. Čaká nás posledný zápas. Ak vonku ešte svieti slnko, môžeme vyviaznuť. Sú odrezaní ohňom. Sami sebe nachystali pascu. Pred nami je mostík. Ešte chvíľu a sme pri východe.
ďalšia strašná priepasť. Gandalf, naozaj musím potom úzučkom mostíku? To je stará obrana trpaslíkov, Sam. Keby nepriateľ dobil vchod, po mostíku môže postupovať len po jednom. A 10 ostrých sekier ho zastaví. Dosť bolo rečí, choď prvý, Gimli. Potom Pipin a Smiešok. Rýchlo! Rýchlo! Pošlem s Kirtom pozdravy. Nezdržujte sa, Legolas. Chodaj ty. A potom sa to stalo. Legolasovi vypadol luk a tvár sa mu skrývila hrôzou. Gimli z rúk pustil sekru a zatvoril oči. Čo si prichádzalo? Tieň mohutnejší ako hora. Uprostred sa vznášala postava. Skirti sa zdesene rozostupovali pred netvorom, z ktorého sálal nepomenovateľný strach. Jedným skokom preskočil oheň a hriva mu spladla. To je Balrog, Durinova záhuba. Teraz už chápem. Zlý osud. Balroga nič nezastaví. Čo stojíte? Nečakajte. Cez mostík. Utekajte. Toto je nepriateľ nad cíli nás všetkých. Nemôžeš prejsť. Som služobníkom tajného ohňa. Vládnem aj plameňom Anoru. Keby ste to videli, oheň Balrogovi zmieral, ale tma rástla. Jeho tieň sa roztiahol okolo Gandalfa ako pár obrovských krídel a náhle bol mnohonásobne väčší ako Gandalf, ktorý stál proti nemu ako drobný strom uprostred búrky. Som s tebou! Balrog skočil na mostík! O nie! Utekajte! Gandalf zničil most a padá aj s Balrogom do priepasti. Gandalf! Gandalf sa už nevráti. Musíme poslúchnuť jeho posledný príkaz. Legolas, Boromír, Aragorn, trpaslík Gimli i 4 hobiti, ohromení bolestnou stratou, prebehli cez veľkú bránu. Z podzemia Morie sa plazil riedky dym. Až teraz ich premohol žiaľ a dlho plakali. Niektorí postojačky a mlčky, iní tvárou k zemi. Smútok sa zmocnil malých hobitov rovnako ako veľkých mužov. Gandalf ich vyviedol z temnej Morie, ale cena za ich životy bola privysoká. Tým sa končí predposledné rozprávanie, ktoré som zapísal do veľkej knihy ja, Bilbo Hobbit. Jeden prsten vládne všetkým, jeden všetkých zubí. Nahrané na jeseň 2001.